Na druhom konci sveta. Čo to tu stvárate? S množstvom otázok. Pre Jurgena Wenzla ste nepracovali? Ja mám ešte hard disk, prinesiem ho. Prichádza k zisteniam. Musíme hrať tak, ako pískajú. Ktoré otrasú jej svetom. Mám pocit, že Jurgena asi zavraždili. Radšej už na to nemyslíte. Rande v Malajzii. Vo štvrtok o 20:20 na Jednotke.